rodičky, aby vtedy Mikuláša bola sladkosť i babaš. Ty čerti skorohatí, na čo si k nám prišiel? My sme dobré deti, veru, nás si čerti nezaberú. Hýbaj od nás, heš, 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 lebo metlou dostaneš. Ale my ho nevyženieme však. Nie! A teraz niečo trošku z takej histórie, pretože každý hovorí, že jeden povie, že Mikuláš prišiel odtiaľ, jeden prišiel odtiaľ. Každá krajina má svoje zvyky, svoje obyčaje, každá o Mikulášovi má nejaké príbehy, tak vypočujte si jeden taký kratučký príbeh zo života Mikuláša. Životopis svätého Mikuláša. Rodičia svätého Mikuláša boli zmiešaného pôvodu, no dlho boli bezdetní. Preto sa modlili k Pánu Bohu, aby im požehnal dieťa. Pán Boh ich prosbu vyslyšal a narodil sa im chlapec, ktorému dali meno Mikuláš. Bolo to